Vítajte v relácii Nový Pelech. To je Lopota, čo? A rovnako sa započíme aj v dnešnej časti. Spoločne navštívime manželov Tatotiovcov. Spoločne s našim realitným maklérom, expertom na nehnuteľnosti Tchapom sa pozrieme na nové pelechy. Nachádzame sa v jednej z modernejších štvrtí v Lendaku, v bytovke, kde žijú aj Tatotiovci. Zaklopeme. Je niekto doma? Tak ja sa volám Tajemná Tatotiová a bývame v tomto byte už 20 rokov, sú spolu s mojim manželom. On sa volá Tato, ten Tatoti. Som tehotná, ako vidíte, a hľadáme si nové bývanie, lebo to nám už trošku malé, i keď manžel stále hovorí, že musíme, že dobre, že tá stačí, ale ja si myslím, že nestačí a chceme nové bývanie aj s izbou pre malé dieťa. Táto, keď sa okotí, táto to popcháme všetko, nie? Tá ticho buď, bo ti roztrískam piščiska. Manželia Tatotiovci, takže vlastne povedzte nám, chcete domček, bytík alebo stromček? Nevieme, že či asi byt, ale nepohrdneme ani domom a keď už dom, tak i so stromom, lebo sme mohli pestovať ovocie. A koľko je tak váš finančný strop? Zo 10 €. A kde by ste chceli váš nový pelech? My sme povedali, že by sme chceli do metropoly bývať, tak sme sa rozhodli do Lipského Mikuláša, bo tam mám mamu vlastne mojej sesternice, takže ona by vám vlastne zabezpečila odvozy a podobné záležitosti. Takže, pán Tchapo, poďme sa spoločne pozrieť na prvú nehnuteľnosť na ulici WC ženy. Tchapo. Tak toto vyzerá na dobrý bytík. A koľko sú tak mesačné náklady na tento byt, vrátane plynu, kúrenia a spaľovania? Rozumiem. Takže povedzte nám niečo o tomto byte tak bližšie. Veľmi priestranná stavba, ako vidím, je to ešte novostavba. Takže je naozaj výhodný byt. Pozrite si tento byt, manželia Tatotiovci. Sa mi páči, že tam máme podlahu, lebo sme nemali v starom dome. I posteľov je tu dosť. Tu by si mohol vyspať, tam ja, tam diecko a tuto tvoji rodičia. Tak zomru. Tak ako by tu dačo pochybelo. Ale dobrý byt, ale neviem, že asi hejdačo, ale zase nebuď hrdopíšny, lebo musíš byť skromný, lebo my nemáme financie, viete, to je ťažké v našom regióne. Takže vy ste si pozreli a o chvíľu, ako sa dozviete informáciu o
celkovej cene bytu. Povedzte nám, váženým divákom a samozrejme mne, koľko percent dávate tomuto bytu? Zatiaľ. Nikto nevráti, že kupujete. Tak sme sa neučili na percenta. Neviem, čo myslíte, ale 10 eur. Takže presuňme sa teraz spoločne s realitným maklérom a expertom na nehnuteľnosti Martinom Tchapom k druhému pelechu. Rozumiem, takže spálňa. Prístranná, ako vidím. No, naozaj? Tak teda pôjdeme aj do druhej izby. Takže myslím si, že tento byt je naozaj veľmi výhodný vzhľadom k luxusnému vybaveniu, ako je tento kúpeľňový nábytok a vlastne samozrejme tento byt má aj vlastný ohrievací moderný boiler na páčkový systém. Je to luxusný, mne sa páči najviac mi asi tento boiler, ako povedal pán Ština, lebo my sme pánmi vlastného tepla. Ale to bude treba platiť. Vieš, čo stojí iné elektrina? Buď rád za boiler. Tu máme aj nočný stolik, gratis. To sa mi tiež páči, že na nás myslia ako spotrebiteľov. Tá spálňa sa mi páči, ale ešte neviem, či by tu bola detská izba alebo spálňa. To čo, ty tam nekradni? Nie, ja nekradnem. A to je... Sa mi páči, že i pre mužov tu volá čo šrobiky. A táto izba je veľmi osvietená. Pekná, aj okna táto sú. No tá sa mi páči veľmi tento byt. Asi viac ako ten predtým, predošli. Takže, manželia Tokotilci, druhýkrát sa vás pýtam otázku. Koľko percent dávate luxusnej nehnuteľnosti? Nevieme, čo presne myslíte, ale tak 10 eur. Poďme sa pozrieť na nehnuteľnosť číslo 3. Milí televízni diváci, nachádzame sa na ulici Paskudovej v nehnuteľnosti číslo 3. Spoločne s expertom na nehnuteľnosti a realitným maklérom Martinom Tchapom si ju teraz pozrieme. Rozumiem. A čo tak náklady na elektrínu? Prečo je to väčší byt? Takže Martin Tchap, ukáž nám teraz tento byt. To je veľmi veľký obytný zariadenie. Tak ide si.
Tak tu som, tak nepočuješ? Tá ani Nastia to nemôže odolieť. No, veľký byt, to nie sme zvyknutí, ale sa nám tu asi aj páči. A by sme si aj vybrali tento obytný zariadenie. Tá, Keď hovorí, tá sa tu už ideme to usadiť. okoti to vidú, hádom, nech máme napchať všetko. Tak gravidná som tak. Ale iba pravím, nemáme sa tu deta napchať, ne? Sa tu bojíme také opäť. Sa robí. Tá som ju zabudla. Prepačte mi. Tá ideme už si sa zabývať do našeho nového peneku. Tá lež tam prvý. Toto je hrozné, taký manžel. Ja musím otvoriť dvere, tam neviem. To sme tak nedaleka počili, čo? Ale sme radi, že sme opäť raz pomohli jednej rodine, jednému manželskému páru nájsť svoje miesto vo svete. Píšte listy, uvidíme sa na budúce.